Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá je veľmi dôležitá pre budúcich rodičov. A je to téma srdcových chýb u bábetiek v prenatálnom vývoji. Na Slovensku sa týchto kritických srdcových chýb zistí iba 20% a je to veľmi málo. A preto sme si dnes pozvali pána doktora Mateja Nosála, ktorý je primárom oddelenia kardiochirurgie detského kardiocentra. Dobrý deň prajem, pán doktor. Dobrý deň prajem. Pán doktor, začneme možno hneď z kraja otázkou, ktorá je asi zásadná. Prečo máme taký malý počet zistených kritických srdcových chýb na Slovensku? Ten malý počet tých zistených v prenatálnej diagnostike je dané samozrejme záchytnosťou v prenatálnej diagnostike. Je to veľmi zároveň špecifický odbor a špecifická problematika. Takže to povedomie alebo to vzdelanie všetkých prenatálnych diagnostikov v tej problematike vrodených chýb srdca nie je tak rozšírené alebo také dobré, ako by sme si priali u nás. Znamená to, že v iných okolitých krajinách je to inak? Áno, ak uvedieme okolité krajiny bezprostredné, napríklad Čechy alebo Polsko, tam sa pohybuje miera prenatálnej záchytnosti vrodených chýb srdca okolo 80% a u tých aj kritických vrodených chýb srdca, ktoré sú pre nás najpodstatnejšie, lebo sa prejavujú v prvých dňoch po narodení toho bábetka, je to aspoň nad 50%. To znamená, že to je naozaj dosť veľký rozdiel. Čo sa stane, pán doktor, keď ku vám privezú bábetko s takouto kritickou srdcovou chybou, ktorá v tom prenatálnom vývoji nebola zistená? Stáva sa to hneď po narodení, alebo ako lekári vlastne zistia, že toto dieťa má srdcovú chybu? Poviem to na takom príklade, že môže sa to stať, ale samozrejme, ak o tej chybe nevieme a dieťa sa narodí ďaleko, povedzme, od nášho centra, teda od Bratislavy, to znamená stovky kilometrov vzdialené v regionálnej nemocnici, tak úplne niekedy veľmi dôležitý čas, ktorý je u niektorých kritických vrodených srdcových chýb veľmi dôležité, to znamená tie prvé hodiny, aj nástup liečby, aj diagnostiky, aj rozhodnutie. Takže dieťa sa môže dostať k nám v šokovom stave, špeciálne ak sa nepodarí mu vybaviť, povedzme, rýchly transport potom, keď lekári, ktorí sú na tých jednotlivých neonatologických oddeleniach zistia, že dieťatko nie je v poriadku alebo by mohlo mať srdcovú chybu. Takže vtedy ubehne dosť drahocenný čas a môže sa kľudne stať, že takéto dieťa potom príde so zlyhávajúcim srdiečkom a už aj so zlyhávajúcimi inými orgánmi tela. Zaznamenávate také prípady? Spomínate si na nejaký? Práve, že zaznamenávame aj v posledných rokoch a to bolo aj jeden z dôvodov, ktorý nás tlačil k tomu, aby sme niečo spravili pre tú prenatálnu diagnostiku. To znamená, v posledných 2 alebo 3 rokoch sme zaznamenali prípady bábetiek, ktoré k nám cestovali sanitkou niekde z Oravy. Kým sa k nám dostali od podozrenia na vrodenú chybu, ubehlo aj 8 hodín a niektoré sa dostali už aj v stave, že sme im nevedeli pomôcť. Napriek tomu, že máme k dispozícii všetky technické vymoženosti aj možnosti resuscitácie takýchto detí. Takže to sme považovali za pomerne vážnu vec. Uh-huh. A vy ste sa rozhodli niečo spraviť. Čo ste sa rozhodli urobiť? Premýšľali sme, akým spôsobom by sme pomohli. Samozrejme, v detskom kardiocentre máme diagnostikov, ktorí vedia spraviť dobrú prenatálnu diagnostiku vrodených chýb srdca, ale ak sa bavíme o pôrodnosti okolo 50 alebo nad 50 tisíc novonarodených bábetiek ročne, tak samozrejme a zjavné z toho, že len lekári detského kardiocentra to pokryť nevedia. Takže sme rozmýšľali, akým spôsobom pomôcť. V rámci nadácie, ktorá pracuje pri oddelení detskej kardiochirurgie Šťastné srdcia, sme prišli s projektom, ktorý sa volá Ako zvon. A práve má cieľ jednak zvýšiť povedomie budúcich mamičiek alebo mamičiek a rodín o tom, že existujú aj vrodené chyby srdca, že sú vážne a že sa nimi treba zaoberať ešte pred narodením bábetka. A za ďalšie by sme chceli samozrejme aj zvýšiť edukáciu tej odbornej verejnosti v tom, že nemusia zdiagnostikovať nejakú komplexnú vrodenú srdcovú chybu, ale aby sa naučili aspoň mať ten výkričník, že pozor, tu by mohlo niečo byť a neváhať poslať takúto mamičku
ktorá čaká takéto bábetko, aj keby bolo to podozrenie falošné, buď do detského kardiocentra, alebo k niektorým z diagnostikov po celom Slovensku, ktorí vedia spraviť túto problematiku. Keď žena čaká dieťa, v podstate veľa o tých srdcových chybách nevie, ale vie, že dobre, môžeme ísť na nejaký 3D ultrazvuk, kde urobia nám fotku, budeme vidieť, ako to bábetko vyzerá, prípadne na 4D ultrazvuk. Mali by si mami pýtať špeciálne, že pozrite môjmu bábetku srdce? Áno, toto im doporučujeme všetkým nastávajúcim mamičkám, aby sa pýtali na to srdce. Aby im povedali, že či je v poriadku, alebo nie je v poriadku, alebo keď ten diagnostik nie je úplne skúsený, tak môže povedať, že viete, ja to srdiečko úplne pozrieť neviem, ale mohol by ich vedieť odporučiť k nejakému odborníkovi, ktorý to vie spraviť. Sú ženy, ktoré by sa mohli, dajme tomu, viac obávať ako iné, že moje dieťa môže mať srdcovú chybu, neviem, máme ju v rodine, alebo mám viac kýl, než by som mala mať. Sú nejaké faktory, ktoré vplývajú na to, že to dieťa môže mať so zvýšenou pravdepodobnosťou srdcovú chybu? Áno, sú to samozrejme, ako ste správne spomenuli, rodiny, kde sa vyskytla vrodená srdcová chyba. Títo majú automaticky nárok byť vyšetrení, povedzme, aj vo vyššom centre alebo vyššom špecializovanom pracovisku na vrodenú chybu toho plodu. Samozrejme, prispievajú tu aj faktory zo strany prostredia, ktoré ovplyvniť nevieme. Nevieme presne teraz povedať. Tie epidemiologické dáta nie sú také podrobné alebo také zjavné, že by sme vám mohli povedať, že keď bývate tu na Slovensku, tak by ste sa mali ísť dať vyšetriť. Ale vieme povedať napríklad pri faktoroch zo strany matky, ak má diabetes, ak má nejaké systémové ochorenie alebo iné metabolické ochorenie, že má zvýšené riziko mať vrodenú chybu srdca. Takisto by som možno spozornil aj u detí, ktoré, alebo rodín, ktoré sa dlhodobo snažili mať bábetko a museli podstúpiť, povedzme, in vitro umelé oplodnenie, že tam takisto by tá diagnostika mala byť podrobná. A čo napríklad rodiny, ktoré majú už dieťa so srdcovou chybou? Tieto rodiny, ak čakajú ďalšie bábetko v rodine, aj vždy im to hovoríme, že majú teda nárok priamo byť vyšetrené aj povedzme u nás v kardiocentre alebo sa tam teda zahlásiť na prenatálnu diagnostiku, aby sme teda vylúčili nejaký familiárny výskyt vrodenej chyby srdca. Ale je to teda tak, že keď tá budúca mamička absolvuje naozaj nejaké 3D, 4D vyšetrenie, nie je to záruka toho, že ten lekár tam uvidí chybu srdca, ak by tam bola? Na diagnostiku a dobrú diagnostiku srdiečka u plodu stačí úplne 2D vyšetrenie, samozrejme s takzvaným doplerovským vyšetrením prietokov v jednotlivých cievach u toho bábetka. A takéto vyšetrenie sa dá, povedzme, s dobrým prístrojom zrealizovať už medzi 11. a 13. týždňom tehotenstva, čo je veľmi skoro, dáva to čas. Takže ja si myslím, že naša snaha by mala viesť aj k tomu, aby potom všetci tí, ktorí sú v rizikových skupinách, ktoré sme pred chvíľou spomínali, aby mali šancu už mať čo najskôršiu diagnostiku. Poďme si teraz povedať ale ten ideálny prípad. Čo sa stane, ak tomu bábetku tú kritickú srdcovú chybu zavčasu a dostatočne teda skoro diagnostikujú? Aký je potom ďalší postup? Ďalší postup je, ak nie je diagnóza úplne istá, tak ešte sa potvrdí alebo doplní, povedzme, pri diagnostike v kardiocentre, u nás v detskom kardiocentre, a následne, keď je diagnóza jasná alebo potvrdená, tak sa snažíme rozprávať s tými rodičmi. Čiže v podstate každý týždeň absolvujeme konzultácie, kde tí rodičia zavolajú, sa zahlásia a môžu prísť. Vysvetlíme im, o akú chybu sa jedná, akú prognózu, aké problémy môže to dieťa mať, akú liečbu to bude vyžadovať, eventuálne čo bude to dieťa z tej chyby sprevádzať počas celého života. Je to veľmi dôležité, pretože aj pre nás, aby sme teda s tými rodičmi hovorili čo najskôr, aj pre tých rodičov, aby sa vedeli zariadiť, či sú schopní toto zvládnuť, či je schopné toto rodina zvládnuť a či v prípade veľmi ťažkých chyb sa rozhodnú ísť tou cestou a aby dopredu vedeli, čo ich čaká, s akými rizikami. Je to napríklad aj o tom, že tie mamičky, dajme tomu, rodia blízko kardiocentra, že aby neboli od vás ďaleko? To je ďalší dôležitý bod celej tej prenatálnej diagnostiky, že potom sa vyhneme tomu, aby sme bábetko transportovali s ťažkou srdcovou chybou cez celé Slovensko, ale mamičky majú doporučený pôrod tu v Bratislave, v blízkosti detského kardiocentra. Najčastejšie je to na klinike na Kramároch,
kde v podstate skoro každý alebo každý druhý týždeň sa rodí nejaké bábätko s vrodenou chybou srdca, takže tam je ten postup zabehnutý a behom 10 minút je prevezené k nám. A samozrejme, ak to tá chyba vyžaduje, doporučí sa terapia, povedzme infúzia nejakého lieku, ktoré dostane už na pôrodnici. Takto sa zabráni tomu, aby sa dostalo to bábätko, aj to srdce do šokového alebo zlého stavu a prišlo u nás, teda k nám úplne optimálne. Čiže vy ho potrebujete mať v čo najlepšom stave, to dieťa, keď ku vám príde. A čo sa týka toho, že ste hovorili, teda ja viem, že vy niektoré deti operujete opakovane, ale koľko je takýchto naozaj bábetiek, detí, ktoré sa ku vám dostanú ročne? Koľko ich je? Ja viem, že to nie je celoštátne, lebo sú aj iné pracoviská, ale u vás je to asi koľko detí? Celkovo sa narodí na Slovensku okolo 350 až 400 detí s vrodenou chybou srdca a dá sa povedať, že tých 25 až 30 % z nich sú deti s kritickou vrodenou chybou srdca, ktorých musíme teda riešiť hneď po narodení alebo nejakom časovom odstupe, povedzme do pár týždňov. Keď hovoríme o tých kritických chybách srdca, ktoré to sú? Čo sú to za chyby? Kritické chyby srdca sú chyby, kde bábätko bude ohrozené tzv. Hypoxiou, to sú tie modré bábätka, kedy majú nedostatočné okysličovanie. Môžu to spôsobovať rôzne chyby, od komplexných dvojkomorových vrodených chyb srdca, kde sú napríklad vymenené veľké cievy, odstupujú z opačných komôr a podobne, alebo nie je dostatočne vyvinutý výtok smerom do plúc, alebo prietok smerom do plúc. A potom sú to kritické chyby, ktoré v rámci srdca robia obštrukciu napríklad výtoku z ľavej komory. Pri takýchto chybách veľmi rýchlo môže zlyhať to srdce, veľmi rýchlo môže dôjsť k nedokrveniu jednotlivých orgánov tela a môže dôjsť k celkovému šokovému stavu. Ak sa rýchlo nepodá liek alebo nespraví aspoň nejaké základné kroky k terapii. Ja som, pán doktor, videla, ako vyzerá také srdiečko bábätka, ktoré sa teda akože pripravuje na operáciu. Vy na to máte takú špeciálnu techniku. Ja viem, že vy ste inovátor a už aj v minulosti ste riešili, ako čo najlepšie tie pomery v tom srdci vidieť a riešiť. A to je naozaj, to srdce toho bábätka nie je väčšie ako slepačie vajíčko, možno, že ešte menšie. A čo ste skúšali? Čo vám dáva taký najlepší obraz o pomeroch v tom detskom maličkom srdci? Samozrejme, je to priestorové zobrazenie toho srdca, tých srdcových štruktúr, hlavne štruktúr, ktoré sú v rámci a vnútri srdca. Pretože pri tých operáciách my máme len obmedzený pohľad, nemôžeme si srdce rozrezať hoci kde chceme, aby sme sa do neho pozreli. Takže pozeráme sa buď len cez chlopne, alebo cez defekty, alebo cez limitované prístupy. Takže ten obraz priestorový alebo 3D obraz nám veľmi pomáha, keď si ho hlavne vieme už pred operáciou pozrieť. Takže asi 10 rokov dozadu sme začali na základe CT alebo magnetické rezonancie, na základe týchto vyšetrení, ktoré nám vedia 3D dáta, vytvárať srdcové modely. A najprv sme si ich tlačili v rôznych rezoch, v rôznych pohľadoch, čo nám dosť pomáhalo. Na 3D tlačiarniach? Áno, sa predoperačne zorientovať. A v súčasnosti už sme skôr prešli do takej tej virtuálnej formy, čiže modeluje sa to v rámci počítačových programov, kde sa dajú zvoliť jednotlivé rezy a jednotlivé pohľady, ktoré nám vedia pomôcť. A máte aj okuliare, keď sa na to pozeráte? Nepotrebujeme väčšinou okuliare, ale máme okuliare, teda konzolu na virtuálnu realitu, kde spolupracujeme s londýnskym pracoviskom asi už rok a pol. A máme k dispozícii software a samotnú konzolu, kde si vieme teda pozrieť to srdce naozaj v ozajstnom 3D zobrazení. Vieme to srdce si chytiť do ruky, zväčšiť, priblížiť, otočiť. Vieme si ho rezať jednou z rúk, takže vieme sa do neho pozrieť. Vieme sa pozrieť, ak je umiestnený, povedzme, defekt a vzťahy v rámci srdca jednotlivých ciev, jednotlivých chlopní, jednotlivých štruktúr. Je to výrazné obohatenie. To znamená, že vy sa, dajme tomu, možno aj rozhodujete, že aha, budeme to robiť takto práve vtedy, keď sa dívate na ten model, že vtedy ako keby určujete stratégiu tej operácie. Áno, samozrejme, mnohokrát nám to pomohlo a pomôže. Hlavne, nemusí to byť vždy úplne 100% pravda, aj to, čo vidíme na tom 3D, ale vieme sa viac orientovať k jednému alebo druhému, povedzme, variantu. A ak si máme voliť iný variant, variant B, tak nám to uľahčuje oproti teda obdobiu alebo ére pred 3D,
sme sa museli orientovať niekedy, až keď sme otvorili srdiečko, zastavili ho a vtedy tiež sa jedná o čas. Máte a nemôžeme mať to srdce veľmi dlho zastavené. Uh-huh. A tiež limitovaný prístup. Takže v tomto a v tom predoperačnom rozhodovaní nám to enormne pomáha. Koľko trvá taká operácia srdiečka bábetka? Ako dlho trvajú tie operácie? Lebo ja viem, že to sú niekedy slušné výkony naozaj. Závisí od toho, o akú komplexnú chybu sa jedná, od toho, či sa jedná o primárnu operáciu alebo reoperáciu. Takže tie operácie trvajú od najkračšie, povedzme, hodiny a pol až dvoch, až niekedy do 13 hodín v kúse operovania. Čiže je to naozaj takto veľa. Vracajú sa ku vám tie deti? Sú deti, ktoré sa vracajú a prečo? Sú deti, ktoré treba operovať opakovane? My sme samozrejme najradšej, keď sa s deťmi už nemusíme stretnúť v rámci nemocnice alebo pri operácii, ale sú chyby, ktoré jednoducho vlastne tá chyba a morfológia tej chyby podmieňuje to, že je tam isté riziko, že bude treba operáciu a pri niektorých chybách, ako sú napríklad jednokomorové srdiečka, tie deti podstupujú dve alebo tri operácii v pomerne krátkom slade, teda počas povedzme prvých 3 až 5 rokov života. A časť tých chýb, ktoré operujeme, majú isté riziko, že jednoducho sa vrátia, pretože povedzme bude treba vymeniť biologickú chlopňu, ktorú sme našili v mladom veku a už nestačí veľkostne, vymeniť mechanickú chlopňu, ktorá nerastie s daným dieťaťom, alebo spraviť reoperáciu nejakého problému, ktorý sa vyskytne počas. Dá sa povedať, že 20 až 30% tých našich pacientov vyžadujú reoperácie. Čiže sa vrátia ako keby tie deti. Keď ste spomínali tie chlopne, vy ste v minulosti vymysleli tiež jednu takú high-tech vec, ktorá myslím, že to bol celosvetový unikát. A použili ste pri tom Gore-Tex, dobre si pamätám však. Čo to bolo za operačný postup alebo za materiál? To bolo v období, keď sme sa začali venovať opravám tzv. Aortálnej chlopne. To je chlopňa, ktorá sedí nad ľavou komorou, je vystavená veľmi veľkej záťaži počas celého života, tlakovej hlavne. A veľmi dôležitá chlopňa tým pádom. A vtedy sme sa začali venovať plastikám tej chlopne a napríklad dvojcípe chlopne aortálne sme menili na trojcípe, plus sme nadstavovali tie cípy tak, aby fungovali čo najlepšie. A začali sme to robiť s biologickými materiálmi alebo s vlastnými materiálmi. Tam sme videli ale problém u niektorých pacientov, že sa vrátili s infekciou a zápalom, ktorý postihol túto chlopňu. Čo bolo niekedy dosť masívne postihnutie alebo vyžadovalo dosť masívne. To znamená, že telo to odvrhlo? Telo to nechcelo? Skôr, že telo teda bolo vystavené, bol vlastný materiál. Bolo vystavené nejakej infekcii, jasné, ktorá keď sa dostala do krvného obehu, sa chytila priamo v tom mieste, kde sme teda operovali, práve preto, že tam krv ide pod veľkým tlakom, uh-huh, a tá chlopňa je vystavená veľkej tlakovej záťaži. Takže sme hľadali materiál, ktorý by bol inertný, pardon, a ktorý by sa dal tam použiť. Tak, uh-huh, takto sme čo sa dostali. Čo je to inertný, lebo teraz ako momentálne mi to cudzie slovo nenapadne? Že inertný znamená, že je odolný voči, povedzme, voči infekcii. Uh-huh. A takýmto vplyvom, ako je napríklad zväzivovatenie tej chlopne alebo podobne. Čiže zostáva stály, dá sa zostáva povedať. Stály. Uh-huh. A tak sme prišli na ten Gore-Tex, ktorý už bol používaný v iných pozíciách srdca inými autormi, ale jediný sme to začali robiť v aortálnej pozícii a funguje to celkom dobre. A bolo to už predtým použité aj u detí? Bolo to použité u detí, ale v pozícii v inej chlopni. V inej chlopni. Takže nejak nikto si netrúfal to použiť akože v rámci aortálnej chlopne. Keď tieto deti majú tie zložité, ťažké srdcové chyby, zrejme im to ovplyvňuje život. Nie, že zrejme, ale určite im to ovplyvňuje život. Ale s akými problémami sa tieto deti najčastejšie potýkajú v bežnom živote? Takéto deti, ktoré sú u vás sledované, ktoré sú opakovane operované, ktoré majú tie kritické srdcové chyby, ako oni žijú? Treba povedať, že aj časť detí s kritickými vrodenými srdcovými chybami je operovateľná v takej miere, že vedú v podstate skoro normálny život. Samozrejme, ak máme ťažké komplexné srdcové chyby alebo tie, ktoré sme spomínali, že si vyžadujú opakované operácie alebo jednokomorové srdcia, tak tie chyby nie sú deťom limitácie v živote jednak fyzickej aktivity, ale u niektorých detí aj psychickej aktivity. To znamená, časť tých chyb je spojená s
niektorými takými detskými problémami, ako sú ADHD, teda tie také nepokojné, nekľudné deti. Časť tých detí aj strávi, povedzme, prvé roky veľmi veľa času v nemocniciach. Časť tých detí má aj pridružené anomálie, ktoré môžu postihnúť aj mozog. Takže toto sú ich limitácie. Takže potom vyžadujú aj špeciálnu starostlivosť v rámci rodiny, predškolskej dochádzky, ale aj školskej dochádzky. Takže toto sú problémy, s ktorými sa tie deti stretávajú. Časť tých detí, povedzme, s jednokomorovou a srdcovou chybou, aj po tretej operácii môžu mať problém, ktoré sa začínajú, väčšinou tie vážne problémy začínajú objavovať tak okolo puberty alebo v skorej dospelosti. To znamená, nemá to dieťa vyhraté, keď prežije detstvo. Nemá vyhraté a vtedy nastáva veľký problém, lebo to srdiečko môže začne zlyhávať. Ak sa to nerieši príliš skoro, alebo povedzme, musí byť transplantované a nemáme dostatok dárcov u nás, tak sa môže stať, že takéto dieťa sa stane netransplantovateľné. Mm-hmm. V podstate potom mu ostáva len paliatívna liečba a samozrejme dieťa v mladých rokoch to veľmi ťažko nesie. Jasné. Môže sa stať napríklad aj to, že ide o nejakú vážnejšiu srdcovú chybu a nezistí sa to hneď po narodení, že to dieťa, dajme tomu, prežije niekoľko rokov a rodina nevie, že má srdcovú chybu, že to zistí až nejaký detský lekár, že má nejaký šelest alebo niečo podobné? Toto je skôr výnimočné, že ak by sa jednalo o vážnu, komplexnú vrodenú srdcovú chybu, že by sa nemanifestovalo. Stávajú sa aj také, tie chyby niekedy bývajú tak vybalansované, niekedy to môže byť aj dieťa s jednokomorovou cirkuláciou, že jednoducho býva tak vybalansovaná tá cirkulácia, že vie s tým žiť vlastne dlhodobo, niekedy aj značnú časť života, ale je to skôr rarita. Uh-huh. A keď ste teda hovorili o tých takýchto smutných prípadoch, že sa to teda napriek tej snahe v tej puberte pokazí a to dieťa jednoducho potom odchádza, ale spomínate si napríklad na prípad, kedy ste to dieťa naozaj odprevadili do života vďaka tomu, že bolo zavčasu operované, že bol ten jeho stav dobrý a že bude žiť relatívne normálny život? Áno, to opakovane zažívame tieto situácie našťastie a to je to pekné na našej práci. To znamená, že môžu tie deti, dajme tomu, aj športovať a dajme tomu, aj ženy, ktoré majú srdcovú chybu, môžu mať deti v budúcnosti. Áno, toto je samozrejme možné. Vyžadujú napríklad ženy s vrodenou srdcovou chybou špeciálnu starostlivosť a aj odporúčania od detského kardiologa alebo od kardiologa, ktorý sa vyzná v problematike vrodených srdcových chyb. Čo sa týka pôrodu, je veľmi dôležité potom ohodnotiť tú srdcovú chybu, že či to srdiečko zvládne tú záťaž toho celého tehotenstva pôrodu a potom aj zvážiť, akým spôsobom sa tam dá odľahčiť a pomôcť. Takže to je jedna vec. A čo sa týka aj tej kvality života u tých detí, tak my sa napríklad snažíme u dobre skorigovaných v úvodzovkách chýb, napríklad kde sú jednokomorové srdiečka, ktoré majú len jednu komoru a majú povedzme už po tretej operácii, snažíme sa ich naopak motivovať aj tých rodičov, že aby tie deti zaťažovali istou formou ľahkej aktivity. Lebo predpokladám, že asi majú o ne strach často. Majú o ne strach, ale niekedy to nie je úplne na mieste a niekedy naopak, napríklad pri tej jednokomorovej cirkulácii, kde sa vynecha pri tých operáciách funkcia jednej komory, je to až žiaduce, aby tie deti mali ľahké aktivity a ľahkú záťaž, ktoré im pomáhajú. Zlepšujú im plúca, zlepšujú im návrat tej krvi a bez prítomnosti pumpujúcej komory a návrat krvi do plúc. Takže to sú dosť dôležité faktory a to je dosť dôležité to tým rodičom aj tak podať. To znamená, aby tie deti v úvodzovkách nešetrili, ale aby ich naozaj zapájali do toho bežného života. Pán doktora, stáva sa vám, že sa ozve dieťa, ktoré už je dospelé, vysokoškolák, príde sa ukázať, povie, že dobrý deň, tu som, fungujem a ďakujem? V čase, teda tomto náročnom rozbehanom, v ktorom žijeme a elektronického sveta, sa to stáva väčšinou teraz formou e-mailu, že človek dostane e-mail a zahlási sa mu pacient, ktorého sme kedysi operovali alebo niekde študuje povedzme v zahraničí a pýta sa niekedy o radu, čo by sa dalo, čo nie, alebo len tak napíše aj z vďaky. Takže to je veľmi milé. Ďakujem vám pekne. No a želám teda všetkým budúcim mamičkám zdravé deti a teda aj to, aby už od začiatku v úvodzovkách počúvali srdce to svojho bábätka. Mimochodom, nemôžu ženy vedieť, že bábätko má, prípadne nemá srdcovú chybu, však nie.
ťažko by to zistili samé. Čiže počúvať možno naozaj srdcom a naozaj sa zaujímať o to, aby aj to budúce, či má to budúce bábätko to srdce zdravé a v prípade, že nie, aby naozaj včas vyhľadali pomoc. Veľmi pekne vám ďakujem, pán doktor. Ja ďakujem.